Dobrý deň ľudia, vítam vás dneska u nového videa. Ideme si pozrieť nejaké horory u Skeleta. Už som videl veľa tých videí. Tu si preskočím. Ja by som si toto napríklad pozrel, čo natočil pred 5 rokmi. Živnostníci, podnikatelia a manažéri, pozor! Radi by ste dvojročnú záruku na zakúpené... A napíšte tam Skelet, aby ste si ho mohli pozrieť. Vitajte dámy a páni, dúfam, že ste pripravení na ďalšie strašidelné videá, ktoré som si pre vás pripravil. Nezabudnite ma sledovať na mojom Instagrame, kde nájdete ešte viac scary obsahu. A mne dajte hlavne odber, aby ste videli ďalšie napríklad videá. Môžem točiť aj viac takýchto strašidelných, tak môžeme ísť na to. Poďme na to. Nočná hora v obchode. Mario Lara z Mexika si pred nejakým časom otvoril obchod, v ktorom predáva rôzne dekorácie na párty a narodeninové oslavy. Jeho malý biznis rapidne profitoval, no vrásky na čele mu spôsobili podivné udalosti, ktoré sa začali odohrávať vo vnútri obchodu. No, to je nepríjemné. No, ale určite sa tá stolička tam pohne. Mario okrem iného tvrdí, že jedna z jeho dekorácií, známa pod názvom piñata, sa samovoľne hýbe a presúva z miesta na miesto. Ty kokso, ju treba dať do klietky, nie? Alebo je dať puta okolo krku, alebo tak proste. Ale lepšie je ju dať do klietky, nie? Aby sa nehýbala. Si kúpi na Temu, ak majú Temu, a Temu vydrží proste, to je najlepšia čínska značka proste Temu. Počas livestreamu na jeho facebookovom profile nám ukazuje, ako piňatu zamyká na záchode, pretože má podozrenie, že by mohla byť posadnutá. A na záchode je nič, to treba dať do klietky a bude hotovo. Esa piñata que tenemos ahí es la 100% sa pohne tá piñata. sospechosa, la verdad es que no sabemos si Sviečky sú tam k čomu? Aby nebola v tme, akože. de verdad sea diabólica o qué onda, pero esa piñata A idem na zemi. Keď sa hýbe, tak možno aj v záchode. siempre amanece tirada, es lo que es raro, pero lo raro es de que otra vez hoy amaneció tirada, porque esta piñata yo la dejé parada, la dejé, te voy a levantar, la dejé así, yo la dejé así, la dejé encerrada, pues yo la dejo así, la dejo así y o sea, siempre que le hemos dejado acá, sale y vuelve a aparecer siempre tirada. Po nejakom čase ide zamknutú piňatu skontrolovať. Están muy aguadas, mira, vamos a ver. 100% bude na záchode. Hijo de su puta madre. Tak nič nebolo na vecku. Es lo que les digo. Ay, mi corazón. Čo spadla. De la piel, chinita. Chodí rád, že ti to tam nepodpálila. Chinita. Kvôli tej svíčky. Mariové tvrdenia sa zdajú byť pravdivé, keďže piňatu objavuje hodenú na zemi. V jeden neskorý večer dostáva upozornenie, že bezpečnostná kamera v obchode zaznamenala nejaký pohyb. Zo strachu, že ide o zlodeja, okamžite kontroluje CCTV zábery. Uvidí však niečo, čo rozhodne nečakal.
chodia sú piňatu. I hneď to podpal. No, to podpal s benzínom. Ti radšej darujem kanister benzínu. A nie kanister, to bude aj málo. Tú fľašu veľkú. To si chill, to robí iba helikopter, to má. Poručím ti to tam fakt podpáliť a zavrieť. Kokos, to sa tam točí. Ďalší zaujímavý útržok z bezpečnostnej 5 strašidelných videí, pri ktorých si zakrieš oči od strachu. kamery zobrazuje jednu z Máriových predavačiek, ako ju niečo poriadne vystraší. Jej reakcia hovorí Sa nečudujem. Ešte keby už strčil, by bolo horšie. i za všetko. Podobný scenár sa opäť opakuje. Mário pokojne spí, no v tomu prichádza upozornenie, že v obchode sa niekto pohybuje. Keď si prezrie záznam, ostáva paralizovaný od strachu. Prečo? Paralizovaný. Záznam ostáva paralizovaný od strachu. I tam je nejaká hlavička. Ty kokso. Hrozivo vyzerajúca tvár vykukuje priamo do objektívu bezpečnostnej kamery. Mário príbeh na Facebooku stále pokračuje. Odkaz na jeho profil nájdete v popise. Popise. Tu je Pointers. Dobre, to je. Sleduj ma na Instagrame. No škoda, že nemám Facebook, by som sa aspoň pozrel. Som mu dal. Neviem, čo tam odvrčí. Follow asi skôr. Fuj! Zasvietia sa oči. Vyšetrovateľ nadprirodzených javov Sandro Silva putuje do vidieckej oblasti v Brazílii, kde sa nachádza dom, v ktorom má ako inak údajne strašiť. Rodina, ktorá tam žije, tvrdí, že duch starého muža im znepríjemňuje pokojné nažívanie v dome. V noci počujú neznáme zvuky a niekedy vidia obrysy tmavej postavy. Keď Sandro a jeho tím začnú s vyšetrovaním, okamžite sú svedkami nevysvetliteľných udalostí. No čo bolo? Nič. Neznámy zvuk. Nossa, cara. Nossa, mano. Naquela época aquele bagulho de instrumento aqui, mano. Tinha esse bagulho, bateu aqui. Bateu um tambor. Zaspievajte si. Quer tentar ficar mais um pouco aqui, sabe? Eu acho que a gente podia dar uma sequência pra frente. Nossa, cara. Para ele fazer as manifestações mesmo, tá? Tentar ver. Ó, de novo. Ah, mas não pode. Isso tudo é novo. Nossa, Thiago, você viu? Aha. Aha, tam hore. Tam hore. Ty kokso, fuj, tam hore. Tam hore na tej veci. Fuj. Nossa, cara do céu. Meu Deus, Sandro. Čo utíkáte?
Viete. Do céu, cara. Zmizni to, zmizni to. Escutou o barulho aqui? Nossa, eu vi, tipo, arredou um mole, mano. Mas você escutou a porta ali? A porta mexeu. Skupina Ghost Hunterov počujú neznáme zvuky, no až po Aha, nahratí ono videa vyšlo. si ich diváci všimli, že na nich z rohu miestnosti vykukuje Tam to bolo postava plné so chvíle. svietiacimi očami. No a tu na konci sa tam pozerajte na ňu a uvidíte, že pomaly zmizne. Duch starého muža je tak možno tak možno. konečne odhalený. Diablo Kotol. Deckrex je populárny YouTube kanál, na ktorom nájdete tie najbláznivejšie testy odolnosti telefónov, a to najmä od značky Apple. V tomto videu chceli vyskúšať, čo sa stane, keď hodia iPhone 11 Pro do horúceho prameňa. Už je mínus. To radšej počítajte so Samsungom. Na ich experiment im poslúžilo miesto v Nevadskej púšti známe ako Diablov kotol. Voda v tomto geotermálnom pramení presahuje teplotu 60 stupňov Celzia. V prvej časti videa si ukážeme, akým spôsobom chcú iPhone Oni si myslia, že prežije. Už inde. do horúcej vody vypustiť. We've got a drone, pretty simple here. We've got this little tool here that's going to be used to release a fishing line that's attached right here. And that's going to allow me to basically drop the phone into the hole and then retrieve it back. So hopefully 100% tam bude nejaký bubák, že iba. it ends up working. Po miernejších komplikáciách sa im to nakoniec Čakajte. podarí. iPhone je vypustený do horúcej vody, no keď smeruje ku dnu, video zachytáva nezvyčajné zvuky, z ktorých extrémne mrazí. Čo som hovoril? Aký bubák to bude hovoriť. Počúvajte. No, ten sa tam motá. Z ktorých extrémne mrazí. Počúvajte. Čuje si to? Tam trošku. Ešte dám. Dáva nezvyčajné zvuky, z ktorých extrémne mrazí. Počúvajte. Počúvajte. To počúvajte. Počuli ste toto? Už chápem, prečo sa to volá Diabol... Už chápem, prečo sa to volá Diablov kotol. Neviem prečo kotol, ale skôr voda. Diablová voda. Démonické zvuky, ktoré iPhone zachytil v horúcom prameni, akoby prichádzali priamo z pekla. Čo si myslíte, že je pôvodcom týchto desivých nárekov? Buď dron, alebo neviem čo. Vaše názory napíšte do komentárov. Hej, napíšte ich do komentárov radšej. Radšej ich napíšte. No už aj tam sa začínajú diať hororové veci. Pôvodcom týchto desivých nárekov. Vaše názory napíšte do komentárov. Chcete mi spadnúť. Medzi Tam najväčšie bolo duchyte, napísané. že je pôvodcom týchto desivých nárekov. Vaše názory napíšte do komentárov. Za dvierkami od špajzy bola babka. Medzi najväčšie Zamknutá. duchárske klasiky na YouTube rozhodne patrí séria videí od užívateľa Saremi 127. Videá majú miliónové pozretia a obiehajú internetom už 13 rokov. Môžeme na nich vidieť dvierka na špajze, ako sa samovoľne otvárajú. Mnohí komentujúci Špajza nie je taká malá, ona je veľká skôr.
Boli však Viacej vecí tam presvedčení, je. že ide o obyčajný hoax. Saremi si dokonca jedného skeptika pozval k sebe domov, aby sa sám presvedčil, že to, čo tvrdí, je naozaj pravda. Toto sa im podarilo natočiť. Hi, I'm John. Ju tam bolo 3:00. It's day 10, 12:03 a.m. Still nothing happened. Chlapci, vy ste kúket. Počujem záchod, ako sa splachuje. Fuj! Ty si sprostý. Fuj! Nejak skrčila. Tam nejako skrčila, uvidíte. That's crazy. I told you. Let's get out of here. Let's get out of here. Go, go. Tajomné zjavenie, ktoré To zamknite, aby sa to neutváralo, nie? pripomína ducha ženskej postavy, sa snaží kontaktovať Johna na druhej strane dvierok. Keď sa však neskôr samé otvoria, nikto sa za nimi už nenachádza. Ide teda o 13-ročný hoax, alebo je za tým niečo viac? No AI to nebola a neviem, ako by ten hoax urobili. Lebo tak dobre sa to vtedy nemohlo strihať ako teraz. Čo to ani nevidno. Skoro vôbec. Kúpeľní. Danny Donahue je tvorca krátkych, strašidelných filmov, ktorý si počas karantény začal sťažovať, že v jeho byte vyčíňa niečo hrozivé, čo je mimo nášho poznania. Samozrejme, že si všetko zaznamenáva aj na videá, ktoré postuje na sociálne siete. Tu je jedno z nich. Tie zavesy. Aha! Tam hore zaprie o hlave a tam, kde sú tie dvere, tam čo za polovicu hlavy vytrča. Tam pri jeho hlave, ten kokos. A vidíte to tam? Trochu to bolo už lepšie vidieť. To je zrkadlo. No bolo fake. Fake. Proste. Asi každému je hneď jasné, že toto video nie je skutočné, no hlavnou pointou mojej tvorby je, aby som vás aspoň malinko vystrašil. Dúfam teda, že sa mi to aj dnes trocha podarilo. No, podarilo sa ti to. S vlakou. A vám sa video páčilo. Ďakujem za pozretie a ja sa na vás teším opäť na budúce. A ja tiež. A nezabudnite mi dať like, ako ja dávam skeletovi teraz. Tak to ste spravte mne, urobí mi to väčšiu radosť a odber je vždy dobrovoľný.
Tak sa majte.